Ahoj, dnes keď natáčame tento rozhovor je Medzinárodný deň žien a my sme sa rozhodli uctiť si všetky ženy tak, že sa budeme o nich rozprávať so silnou ženou, ktorá stojí na čele medzinárodnej rozvojovej spolupráci na Slovensku a v našej obývačke teraz vítam Luciu Kiš. Ďakujem pekne za pozvanie. Ja musím povedať, že je to podľa mňa veľmi významné, že na čele štátnej agentúry stojí žena, pretože nám to tak trošku búra také tie stereotypné zmýšľania o vedúcich pozíciách. Je to podľa teba bežné, že na vedúcich pozíciách, ako máš napríklad ty, stojí žena? Tak na vedúcich pozíciách stále bohužiaľ nie. A čo sa týka rozvojovej spolupráce a humanitárnej pomoci, tak v tomto sektore pôsobí veľa žien. Stále to na tých vedúcich pozíciách ale nie je moc vidno a verím, že sa to postupne zmení. Mm-hmm. Ty si študovala na Oxforde v zahraničí a ja mám taký pocit, že ešte stále žijeme v takom genderovom stereotype, že chlapci sa vychovávajú s tým, že budú niekedy úspešní napríklad vedci alebo inžinieri a ženy sú skôr také vedené k tomu, že budú pekné, princezné a podobne. Mala si ty pocit na svoje ceste k tej pozícii, ktorú máš teraz, že ti niekto povedal alebo tak trošku ti ukazoval, že toto predsa ženy nerobia? Nie, mám naozaj to šťastie, že nie, lebo asi k tomu prispieva aj to, že som celú strednú aj vysokú školu študovala v zahraničí a aj to, že mám ešte dve sestry, takže sme tri a mám úžasného tatina, ktorý je perfektný vzor, takže skôr som bola vedená k tomu a podporovaná vlastne, aby som bola aktívna a nikdy som nedostala takú spätnú väzbu, čo by som nemohla robiť alebo niečo by som nedokázala. Takže vždycky. Tým, že si v podstate študovala v zahraničí, máš pocit, že je to rozdiel vo vnímaní žien napríklad v zahraničí a na Slovensku? Aj áno, a ešte myslím, že máme pred sebou veľkú cestu. To sa týka potom takých širších otázok globálneho vzdelávania celkovo a či ženy na to majú a čo dokážu. Podľa mňa tie stereotypy na Slovensku sú predsa len silnejšie v porovnaní napríklad s Kanadou alebo s Anglickom. Máš pocit, že v tejto otázke pomohlo aj to, že na čele našej republiky je momentálne Zuzana Čaputová ako žena? Mne osobne nie, ja som to nepocítila. Ja som bola v riadiacej pozícii aj predtým, aj na inom rezorte. Ale myslím si, že viete, pozrite, z 21 krajín z celkového počtu 193 vo svete má na čele štátu ženu. Stále je to 21 zo 193, čo podľa mňa môže byť oveľa lepšie. A myslím si, že je to taký dlhodobejší trend a že sa tam postupne dostaneme, ale čo to spravilo, podľa mňa, že máme ako pani Čaputovú ako našu prezidentku, tak to pomohlo a pomáha ženám sa menej báť. Asi v tej odvahe a proste ísť do tých vedúcich pozícií, do tých riadiacich funkcií s tým, že napríklad aj verím v to, že do budúcna teraz, keď máme Národnú radu, tak 23% žien je tam zastúpenie. A myslím, že aj toto sa postupne zmení práve tým, že máme proste pozitívny vzor, že hlavou štátu je proste žena. Máš pocit, že to majú ženy v niečom ťažšie, keď majú nejakú takú vyššiu funkciu? Určite áno. A ešte keď sú pomerne mladé, a nie sú vydaté a nemajú deti. Je to také, že neustále si niečo ako keby musíme dokazovať. Že už keď naozaj máme to vzdelanie, máme tú prax, dostaneme tú dôveru a dostaneme sa do tej vedúcej funkcie, tak stále tam ešte ja možno pocitujem také, že musím dokazovať, že na to mám a že si to naozaj zaslúžim a musím o to viacej pracovať. A verím v to, že aj na Slovensku napríklad rómske ženy alebo v krajinách, kde my pôsobíme, tak utečenkyne, tam majú ešte násobne ťažšie. Alebo potom máme ženy samoživiteľky alebo tak. Takže tie stereotypy tam sú a predsudky tam sú a myslím, že máme ešte veľa pred sebou, aby sme ich postupne búrali. Ty si to tak trošku už načrtla. Čomu sa venuje medzinárodná rozvojová spolupráca alebo teda agentúra, ktorú vedieš na Slovensku, Slovagate? Ja vlastne skoro už 3,5 roka vediem Slovenskú agentúru pre medzinárodnú rozvojovú spoluprácu pod značkou Slovagate. A pod značkou Slovagate pomáha Slovenská republika už od roku 2007. A nerobí to iba MZV ako hlavný koordinátor, robia to aj iné rezorty. Takže to logo Slovagate používa napríklad aj ministerstvo vnútra, keď posiela materiálnu humanitárnu pomoc, napríklad sme poslali COVID testy do Kene, alebo deky a nejaké zdravotnícke materiály do Srbska. Slovenská agentúra vlastne poskytuje prostredníctvom našich partnerov
realizujeme veľa projektov v zahraničí, v našich partnerských krajinách a vychádzame vlastne podľa stratégií a strategických dokumentov schválených vládou, ktoré vychádzajú z dokumentov OSN a samozrejme zo slovenskej legislatívy. Venujeme sa hlavne krajinám na Blízkom východe, napríklad Libanon, Irak, Sýria, potom krajinám v Afrike, ako napríklad Kenia, Etiópia, Južný Sudán, východná subsahárska Afrika, vlastne ako región, potom samozrejme Západný Balkán, Východné partnerstvo. A dôležité je ešte to, že vlastne tie strategické dokumenty vychádzajú z OSN, z Agendy 2030, z trvalo udržateľných cieľov, ktorých je 17. A jeden cieľ číslo 5, je vlastne zameraný na rodovú rovnosť. A tento cieľ vlastne sme pretavili do našich strategických dokumentov rovnosť príležitostí medzi mužami a ženami. Máme to vlastne skoro v každom projekte a veľmi to podporujeme. Mm-hmm. No a potom, ak môžem uviesť pár príkladov, ako konkrétne pomáhame ženám, tak v prvom rade je veľmi dôležité im vytvoriť lepšie pracovné podmienky a podporiť ich v tej ekonomickej oblasti, takže podporiť ich v tom, aby si napríklad založili vlastné podnikanie. Alebo im dať špecifický tréning v tejto oblasti, aby proste, alebo im nie, teraz dať napríklad, keď bol COVID, dať im zručnosti, takže napríklad nakopili sme šiace stroje a začali proste šiť rúška pre komunitu teraz akože proti COVIDu. Takže to je jeden príklad. Druhý príklad, napríklad máme dobrovoľničky Slovenky, ktoré vysielame do zahraničia, ktorí pôsobia v rôznych kontextoch. Napríklad v Ugande pomáhajú utečencom z Južného Sudánu v zdravotníckom kontexte, takže poskytujú zdravotnú starostlivosť. Potom môžeme ešte uviesť príklad v Moldavsku, kde pomáhame mladým dievčatám 14 až 20 ročným, ale v úplne z iného súdka, že podporujeme ich v zručnostiach IT. Takže im dávame, vytvárame takú akadémiu, kde sa učia digitálne zručnosti, je tam aj letná škola, takže je to vlastne iný sektor, kde nie je to bežné pre ženy a v tomto napríklad pomáhame. Vy ženám pomáhate v rôznych krajinách z rôznych segmentov, aby teda podľa toho, čo v danej krajine napríklad, že potrebujú. Mm-hmm. Vy máte hneď na stránke, keď som si vás klikla, Slovak Aid, že veľmi dobrý výrok. Žijeme storočie žien, sú to väčšinou bežkyne na dlhé trate. Prečo je dôležité si toto uvedomovať? Lebo to je ešte, je to veľmi dlhý proces. Stále máme čo dobiehať. A stále je tam strašne veľa nerovností v tom svete, čo sa týka napríklad aj rovnakým príležitostiam v oblasti trhu práce. Takže aj rovnaké odmeňovanie. Proste ženy robia rovnakú prácu a dostanú inak zaplatené. Ano. Myslím, že toto je jeden z takých, ktorých máme vypichnúť veľmi jasne. V čom to napríklad majú ženy v zahraničí o mnoho ťažšie ako muži? Je to komplikované. Myslím, že tie problémy, ktorým čelíme, majú ženy kvázi vlastne rovnaké. Je to problém, že idem zabezpečiť obživu pre moju rodinu, pre moje deti, ale keď to porovnávame na Slovensku so zahraničím, tak je to mnohonásobne ťažšie. Viete, nemôžem, ochorie mi dieťa, musím kráčať niekedy, nie že hodiny, ale dni na to, aby som došla do nemocnice, kde ani neviem a nemám isté, že pomôžu môjmu dieťaťu, či tá nemocnica je vôbec otvorená. Alebo prístup k pitnej vode není úplne samozrejmosťou, takže o toto je to ťažšie. Tie problémy ale v zásade sú rovnaké. A tam väčšinou teda ženy sa starajú v podstate o rodinu, takže to majú o to náročnejšie. Prečo čo si tak? V podstate asi ani my na Slovensku nevieme predstaviť, že keď idem do kuchyne a pustím si pitnú vodu, že čo to znamená, alebo čo by to znamenalo pre ľudí, ktorí k tomuto napríklad prístup nemajú. Mm-hmm. Na aký príbeh ženy si spomenieš ako na prvý, keď sa bavíme o teda tvojich skúsenostiach s pomocou v zahraničí? Neviem, či to je ako prvý, ale taký najsilnejší tiež možno z úplne iného súdka. Nie je to ani zdravotníctvo, ani školstvo, ale je to odmiňovanie v Gruzínsku. Je to žena, ktorá je matka dvoch detí, bývalá zdravotná sestra a ona je sa úplne zmenil život v roku 2017, keď v jej dedine vybuchla munícia a vlastne poškodila skoro 200 domov a zasiahla, vlastne kontaminovala obrovské územie. A ona
sa stala vlastne členkou toho odmieňovacieho tímu, takže ona vlastne odstraňuje z tej pôdy nevybuchnutú muníciu, čím vlastne prinavráti tej komunite obživu a poľnohospodársku pôdu, z ktorej vedia ďalej žiť. Takže je to veľmi taký silný príbeh, lebo nie je to typické vidieť ženu v takejto pozícii, ako skôr ako vojačku, alebo proste ako niekoho, kto naozaj má na starosti niečo, čo takto zachráni život. Prečo je teda dôležité, aby sme to teda tak zhrnuli, aby sme oslavovali Medzinárodný deň žien a aby sme to nebrali ako nejaký prežitok z minulosti, kedy sa ženám dal jeden karafiat a iba v rámci nejakého symbolu? Toto je taká širšia otázka a pre mňa má také dve dimenzie. Prvá dimenzia je to, že je to tá oslava, že naozaj ženy sú zdrojom života, deti, rodina, bez nich by to vlastne nebolo. Tiež vlastne veľakrát sú nositeľkou kultúry, tradícií, lásky, proste opatery, takže to je ako tá jedna dimenzia. A tá druhá dimenzia, Medzinárodný deň žien, pre mňa je aj také skôr pripomenutie toho, že ešte naozaj, ako máme na našej web stránke napísané, je to beh na dlhé trate, že ešte stále veľmi zaostávame v tej rovnoprávnosti. V tom, že a teraz máme dve štatistiky, s ktorými pracujeme. Podľa generálneho tajomníka OSN Antonio Guterres je vlastne to zastúpenie žien v medzinárodnom kontexte stále nedostatočné aj čo sa týka riadiacich pozícií. A čo sa týka platov, tak vlastne celosvetovo ten rozdiel je na úrovni 11% OSN, čo, podľa štatistik OSN, ale vlastne podľa EÚ ten rozdiel je ešte väčší, vlastne 17%. A potom, keď sa to pretavíme dole na tú nižšiu úroveň na Slovensko, tak Slovensko v rámci EÚ je piata najhoršia krajina v týchto rozdieloch platových. Ako sa to napríklad tento údaj pretavil do dnešnej spoločnosti v rámci pandémie? Keďže ženy pracujú z domu, väčšina žien sa stará o domácnosti a je to v podstate neplatená práca, ktorú žena poskytuje alebo tá, ktorú žena vykonáva. Ako sa to premietlo do tohto? Uh-huh. Je to neplatená práca, presne, a je to veľakrát veľmi ťažké. Vlastne aj my na agentúre sme zaviedli home office už skoro rok, tak fungujeme. Všetky systémy sme sprístupnili, ale je to ťažké, lebo predtým v mnoho inštitúciách to nebolo zavedené vôbec. Vôbec takéto home office, hlavne pre ženy, matky napríklad, keď sa vracajú do pracovných pozícií, tak hlavne práca pre štát, tak nie je zavedený napríklad čiastkový pracovný úväzok alebo polovičný pracovný úväzok. Takže takéto stimuly v zahraničí fungujú a u nás ešte stále nefungujú. Uh-huh. Ale ty si sa pýtala na COVID, tak COVID to ešte skomplikoval. Čo sa týka, viete, vstúplo domáce násilie. Je to oveľa ťažšie, keď žena musí pracovať a ešte byť doma zavretá proste s deťmi. Mm-hmm. Takže a toto je na Slovensku fakt a v zahraničí je to o to ťažšie a nie iba domáce násilie, ktoré stúpa, ale potom tam stúpajú aj také veci ako detské sobáše, ako obchodovanie s ľuďmi, takže v zahraničí to je ešte o to ťažšie. Mm-hmm. Tie posledné veci, čo si spomenula, na Slovensku nie sú tak úplne bežné. Je niečo, čo ste v rámci agentúry zmenili v zahraničí, pričom si povedala, že tak teraz sme naozaj pristúpili k tomu, že je o krok lepší svet? Myslím, že ten sektor vzdelávania a školstva je taký najsilnejší. Vždycky, akože tých výsledkov je veľmi veľa. Ja som na každý jeden výsledok nášho projektu fakt hrdá. A keď naozaj postavíme nemocnicu alebo dovybavíme nemocnicu a zachránime ľudský život, tak podľa mňa to je ten moment, keď si poviem, že naozaj sme zmenili svet alebo aspoň k tomu prispeli. Mm-hmm. Ty si robila tiež dobrovoľničku v zahraničí. Aké sú tvoje najemotívnejšie zážitky z tejto práce? Uh-huh. Ďakujem, ja som robila dobrovoľničku ešte na strednej škole, a v ktorej sme vyzbierali peniaze pre takú komunitu v Dominikanskej republike. A bolo to strašne emočné a veľmi ma to tak nasmerovalo vlastne v tom, čo v živote chcem robiť. A preto vlastne teraz tak pracujem vlastne v tej oblasti, že taký dream job. Ale také najemotívnejšie teraz v súčasnej práci, tak vždy, keď chodíme na monitoring tých projektov a keď ich vidím v praxi, tak sa vždy poteším. Ale možno taký príklad, keď sme boli v Albánsku, tak sme boli monitorovať v takej nemocnici a do tej nemocnici sme ako pod značkou Slovagate dodali inkubátory, tieto klimatizácie, merače hemoglobínu. A keď sme tam boli, tak tam bol taký mladý doktor
Tak zavtipkoval, že no a tuto, ako sme boli v tej miestnosti, kde sa teda robia tie odbery krvi, kde používajú tie merače hemoglobinu. A zavtipkoval, že vlastne on nás teraz nepustí nikoho, keď niekto z nás nedaruje krv. A ja, že tak dobe, tak ja darujem. Uh-huh. A to bolo také, že som to darovala. On proste ten, čo ma tak najviac dojalo, bolo to šťastie, ktoré proste taký bol zarazený, že to naozaj nečakal. Taký bol proste prekvapený a to bolo veľmi to bolo také srdečné, áno. Ja by som na záver teda chcela sa ťa spýtať otázku, na ktorú teda odpoveď chceme viacerí, možno, že teda aj hlavne našim fanúšikom. Prečo je dôležité, aby sme pomáhali ľuďom v zahraničí? Keď ešte stále existujú aj v podstate názory, že aj na Slovensku máme deti, ktoré teda spadajú pod chudobu. Prečo je dôležité pomáhať aj tým v zahraničí? Uh-huh. A túto otázku dostávam veľmi často. A je na to jednoduchá odpoveď. Ja vlastne predtým, ako som začala pracovať pre túto agentúru, som pracovala ako riaditeľka a venovala som sa marginalizovaným rómskym komunitám na Slovensku. A samozrejme veľmi dôležité pomáhať aj na Slovensku, ale treba si uvedomiť, že my sme naozaj jedna z najvyspelejších krajín sveta, keď to zoberieme v globále a máme určite zodpovednosť, je to taký pocit aj solidarity voči ostatným krajinám, ktoré na tom tak nie sú. A myslím, že naozaj, keď si viem zapnúť pitnú vodu a v krajinách, kde tá pitná voda netečie, je to obrovský rozdiel. Takže tá odpoveď je taká, že sme členom OECD, sme členom EÚ, sme členom OSN a nesieme istú zodpovednosť pomáhať druhým. Takže naozaj je to otázka solidarity a predtým, ako sme vstúpili do EÚ, aj nám takto pomáhali, tak teraz to je taká vlastne reciprocita. Povedala Lucia Kiš, riaditeľka Slovenskej agentúry pre medzinárodnú rozvojovú spoluprácu.